Môj vzťah k Ľudovitovi Fulovi je srdečný. Keď som bol malé dieťa, tak ma otec zobral do tejto galérie a videl som tie krásne obrazy. A potom som na to zabudol a oživilo sa mi to až neskôr, keď práve s tou Zuzanou Hruškovou sme mali výstavu v galérii Ľudovita Fulu. A som tam vystavoval také nájdené staré fotografie, ktoré nepatrili mne, ale našiel som ich v takom kufri. A boli krásne zničené a pri tej príležitosti som si znova pozrel tie nádherné Fulové obrazy. Tak môj vzťah je len taký ako laického diváka, ktorý je ohúrený tou jeho prácou.